Dobrý deň. No tu to máme hneď prvú tetu. A koľko tu máme žien, veľa. Ako sa máte? Čo? Nač, pozdravím kurzu. A za kým ste boli? Za tátami. Čo, majú nejaký sviatok? Ďakujem veľmi pekne za krásne blahoželanie k sviatku. Dobre, a prosím vás, dajte tete do ruky aj tie ostatné, lebo ona to dá tým druhým tetám. Ja to dám druhým tetám. Takže aj pre pani... Ďakujeme veľmi pekne všetkým odovzdať. Zahujme skôr aj vaňovú, aj modrovú. Ďakujem. Ďakujem. No, ďakujem. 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 Áno.